Видимо, много было матч в российском хоккейном клубе. 12 национальных команд, которые нашего рода. Стик. Сейчас забрать игроку лаконечку. Грызли. И на не треба. Мало ты литерчек. Кто-то роли. Treba hlavne healovať tieto tri časti. Ideme si podpáliť ruku. Keď sa podpáli ruka, tak bude dávať pain 3, to znamená 3 končatiny. Budú stále ubúdať, to je jedno ktoré. Len je dobre si nechať tieto 3 stále healovať. Ja sa tam môžem odkúdnejšie do skupatu z týchto rokov. Ani jedna sa dostať lepšie do jedného. Ideme na smrť. Dokon sa dám kontajn. Musíme takto pomaly sa otáčať smerom k ohňu. Tak aby nám začala ruka, čo je najbližšie. Hore. Možno sme ešte ďaleko. Treba fakt pomaly si nájsť ten správny uhol. Musíme ešte bližšie po kontajneru. Lebo ak hovorí príliš rýchlo, tak musí sa vymovať. Teraz mám horí ruka. Aj to je čierna, nevadí. Z každej končatina teraz ubúda. To je pain 3. I potrebujem hlavne healovať. S toma kolek. Mali sme 1,1, to je 3,6. My sme stiali healovať. Teda dať SP, potočiť sa obozí. Je to 3 hlavne hovorí. Toto je čierne, to nie je. Takže takto. Keď budú čierne, takže dať potom duc. Na lekárnička. Dobre. 9,8. Začíname. Iba sa otočím odo mňa. Už začínajú toto. Cievy na očiach, keď začína by vidieť. Treba sa radšej otočiť, tak by prišla smrdla, aby to bolo veľmi rýchlo do dole. Trénuje sa týmto trošku aj. Pýtajú, ale to je to malé, to je to malé, kýta tým krásne rýchlo. Otočiť sa kozno, aby len troška začala ruka hovoriť, aby veľa nie, potom si môžeme si aj zvovať. Pomaličko. Dá sa, že sa mal otočiť asi ešte na oheň. Oveľa rýchlejšie ide skill hore, ale aj oveľa rýchlejšie ubúdajú percenta. A potom to človek nestíha healovať a veľmi rád vlastne môžem na to doma. Teraz som už nevedel, keď som musel pretiahovať hore dole. Pozber, čo je najslabšie. A netreba dávať painkillery, ibuprofen, morfín, nič. To vtedy nefunguje tak dobre. Alebo vôbec. Yeah.
Most of you are upstairs. Увидения.